Sakrany kosti lebky. Prvou kosťou z kosti lebky je os occipitale, tylová kosť. Ktorá tvorí kaudoventrálnu stenu lebky a ohraničuje tylový otvor foramen magnum. Nad jeho dorzálnym okrajom vystupuje v oboj strane tuberculum nuchale. Tylová kosť sa skladá z troch častí, ktoré sú u mladých zvierat oddelené. Pars basilaris, alebo telo tylovej kosti je neparové, tvorí kaudálnu časť lebkovej bazy. Rozstrelne nadväzuje na corpus ossis basis sphenoidalis, s ktorým sa spája pomocou synchondrosis spheno-occipitalis, ktoré s pribúdajúcim vekom kostnatie. V strede vonkajšej plochy tela tylovej kosti u mäsožravca človeka by bol tuberculum pharyngeum. Keďže nemáme kostru mäsožravca, tak vlastne môžem ukázať, že len u ostatných druhov zvierat hospodárskych v oboj strane vytvorený tuberculum musculare. To vlastne u mäsožravcov bol tuberculum pharyngeum. Alebo u žravcov bolo tu poloha hrbolčeka vlastne variuje aj od u toho istého druhu zvieraťa. Vlastne najmenej je zreteľný u koňa. Vnútorná plocha, pars basilaris, má dve jamky. Tu tak vidno. Tá, ktorá je roztrálnejšie, je impressia pontina, a ktorá je kaudálnejšie, je impressia medullaris. Nie je to tam dobre vidno, ale dá sa to nahmatať. Sú tam také jamky, ktorá roztrálnejšie je to pontina, kaudálnejšie je medullaris. Po laterálnych stranách tela leží na každej strane foramen lacerum, ktorý je vlastne u koňa ošípanej jednotný a zase u hovedzieho dobytka a u mäsožravcov sú vlastne jeho deriváty. Pars lateralis, párová časť, zahrňuje obidva tylové hrboly, condyli occipitales, ktoré oboj strane ohraničujú foramen magnum, ako sme už spomínali, ktorým lebková dutina komunikuje s miechovým kanálom. Laterálne od tylového hrbola smeruje ventrálne rôzne dlhý processus paracondylaris. U človeka chyba. Ventrálne medzi condylus occipitalis a processus paracondylaris sa nachádza fossa condylaris ventralis. Z tejto jamy ústí do lebkovej dutiny kanálik, canalis nervi hypoglossy. U preživálcov ošípanej a psa pri základni tylového hrbola je umiestnený fossa canalis condylaris, ktorý je ktorý by mal byť niekde tu, ale to tiež je tak blbo vidno. Kde? Tu. Aha. No, nad dorzálnym okrajom tylových hrbolov sa nachádza plitká jama fossa condylaris dorsalis. Squama occipitalis, alebo neparová tylová šupina. Je umiestnená dorzálne od veľkého otvoru. Veľký otvor. Dorzálna časť squama occipitalis
Čiže dorzálne od otvoru sa nachádza neparová vyšovinina protuberancia occipitalis externa, ktorá ventrálne pokračuje k otvoru ako crista occipitalis externa. U koňa ošípané ašeliem sa na hranici medzi kaudálnou a dorzálnou časťou lebky nachádza crista muche. U prežívavcov je to len linea muche. A prežívavcov vlastne hranicu medzi dorzálnou a kaudálnou plochou tvorí protuberancia intercornualis. Na dorzálnej časti šupiny v mediálnej rovine sa nachádza výrazný hrebeň crista sagittalis externa, ktorý sa roztrálne rozdvojuje na linea temporalis. Vnútorné latkové ploche šupiny umiestnená neparová vyšinina protuberancia occipitalis interna. Tu by malo byť, tu je externá, tu by mala byť interna, ktorá sa zúčastňuje na formovanie kostenej prehradky tentorium cerebelli osseum. Čiže vlastne všetky tri časti tentorium cerebelli osseum. To?